Čaute priatelia, vítajte pri novom videu. Dnes nás čaká opäť pekný slnečný deň. Teploty sa budú pohybovať od 17 do 20 stupňov a dnes pôjdeme prevažne po Valašsku. Začínali sme v obci Bánov Uherského Hradište. Presunuli sme sa do Bystrice pod Lopeníkom, to ešte patrí do Bielých Karpát a teraz sa presúvame na Bojkovice. A dnes pôjdeme hore na pamätník Ploština. Takže opäť sa budeme voziť po krásnom kraji, po Morave, po Valašsku. Drvivú väčšinu ciest poznám, ale nejaké nové úseky tam pribudnú, ktoré som ešte nešiel. Vítajte a poďte s nami. My už máme 15 km za sebou a myslím, že viac ako 300 výškových. Pozriem to teraz na rýchlo. Si to prepnem na displeji. 370 výškových už máme nastúpaných. Katarína pôjde okruh 95 km, 1500 výškových, ak sa budem cítiť dobre, tak by som to potiahol až do Nového Mesta, mal by som to mať 130 km, 1800 výškových. Prešli sme cez Bojkovice. Bojkovice sú ináč, neviem, či to je mesto, asi mesto, také menšie, veľmi dobre vybavené. Kaviarničky, cukrárničky, aj supermarkety sú tam. Takže ak pôjdete náhodou okolo, tak v Bojkoviciach môžete počítať, že tam sa dá dobre doplniť zásoby. A teraz takou cyklotrasou, ktorá obchádza hlavný ťah, sa presúvame do obce Pitín, pôjdeme Hostenín, Slavičín a budeme naberať smer sever. Takže odbočka na Hostenín, čaká nás veľmi pekný úsek. Také bočné cesty, potom to pôjde aj lesom. Tam budeme odbočovať na Slavičín. Do Slavičína sa dalo dostať aj priamo, ale rozhodne nechceme ísť po tom hlavnom ťahu. Navyše by sme prišli o tento veľmi krásny, atraktívny úsek. A určite ste si už všimli, ale dneska mám teda cestný bicykel, takže bude to 99% asfalt. Už nejakých 300-400 metrov som išiel aj takým gravelovým úsekom. Myslel som si, že to je vyasfaltované, ale nebolo, ale bolo to také relatívne hladké, čiže dalo sa. Bol to úsek z Bystrice pod Lopeníkem na Motorest Rásova. Tak posledných 400 metrov, alebo koľko to bolo, tam chýba asfalt. Pred hupákom to treba dobre rozbehnúť. Výborne. V podstate zadarmo jeden brdok. Sme stúpani, prešli sme obcov Hostetín, nie Hostenín, jak som si myslel, Hostetín. O chvíľočku sme hore a už budeme odbočovať na spomínaný Slavičín. Na vrchole stúpania je takáto križovatka, kde po hlavnej ceste tu na doľava sa dá dostať do Slavičína, ale my pôjdeme po cyklotrase, ktorá tuto kúsok možno necelý kilometr odbočuje doľava. A tiež veľmi pekné prostredie. Veľmi pekný úsek.
len tie tiene vedia byť veľmi zradné. Preto treba sa dobre držať za páky, zariadidlá. A tu na pozor, tu na ináč odbočka doprava je na Šanov. Kratučké stúpanie a budeme klesať potom do Slavičína. Tu na vľavo majú miestni MTBčkári traily správené v tom lese. Takže prechádzame Slavičínom. Slavičín je tiež veľmi dobre vybavený. Sú tu aj supermarkety, Tesco tu je. Čiže nie je problém aj keď pôjdete v nedeľu a budete potrebovať si doplniť zásoby. Takže v Slavičíne takisto sa dá. My to tiež často využívame, keď chodívame tadiaľto. Vieme s tým rátať, že si vieme dokúpiť vodu, potraviny a nemusíme to vláčiť so sebou. Sme kúsok za Slavičínom a pokračujeme v týchto nádherných cestách. Ďalší Brdok. Taký jeden z prudších za nami. Vlašské Vrbietice, myslím, to bola obec, z ktorej sme stúpali. Krátky zošup a znovu ďalšie stúpanie. Krásne cesty, poloprázdne, tu ozaj len prejde raz za čas nejaké auto, nejaká motorka. Sme 2 km pod ploštinou, pod múzeum, pod pamätníkom, ale ešte si zastavíme pri rozhľadni, ktorá je asi kilometr od nás. Tam si chceme doplniť energiu. No a ten kraj okolo je nádherný, fakt. Úžasné prostredie, naozaj drsný kraj, ale krásny. Tak sme na rozhľadni. To je taká nízka, čo nám aj vyhovuje. Pár schodíkov točených, ale s nádhernými výhľadmi. Aktuálne sa pozeráme na Biele Karpaty, na juhovýchod. Za ideálneho počasia, ale dnes je to v Opare. Pozerám, že odtiaľ to vidno aj na našu veľkú Javorinu. Veľký Lopeník, Mikulčí vrch, Dužník, Machnáč. To je všetko tam u nás. Kilometr nad rozhľadňou, na ktoré sme boli pred chvíľočkou, je Múzeum Ploština. Ešte pár metrov a sme tam.
pamätník Ploština. Nádherné miesto, ale teda bohužiaľ veľmi temná história, keď 2 týždne pred skončením vojny tu nacisti vyvraždili osadu a koľko? Myslím, že viac ako 20 ľudí zavraždili a najhoršie doslova upálili zaživa. Takže tento pamätník slúži na úctené pamiatky nielen obeti tu na Ploštine, ale ďalších dedín. Klesáme z Ploštiny, budeme sa motať túto po Valašsku a naberáme smer Luhačovice. Veľmi kvalitný asfalt a teraz ako sme vyšli na slniečko, tak perfektné teplúčko. O týždeň je 1. máj, takže to slnko už má silu. Luhačovice 12 km pred nami, že prechádzame dedinkami. Doposiaľ sme išli po takých úplne bočných cestách, kde auto absolútne nešlo. Tu je to frekventovanejšie, ale tým, že je sobota, tak tá premávka je naozaj mierna. Sem tam nejaké auto prefrčí okolo nás, ale v pohode. Dneska mi tie výškové ako si rýchlo nabiehajú, ale je to stále hore-dole. Sklony sú väčšinou prudké. Tak ono to tam naskakuje utešene. Dostali sme sa k nádrži, ktorá je východne od Luhačovic. A teraz neviem, aká to je nádrž. Viem, že tam je písané, že to patrí, myslím, že obci Pozlovice. Pozrieme do map. Doplníme do titulku, aká to je nádrž. Od nádrže sa presúvame do Luhačovíc, do kúpeľného mesta, svetovo presláveného. A je príjemne teplo dnes. Aj času máme relatívne dosť, tak rozmýšľame, že by sme možno prešli tou kúpeľnou promenádou. Takže sme v centre tej kúpeľnej promenády v Luhačoviciach. Prejdeme, lebo tu je zákaz už ísť na bicykli a budeme pokračovať. Sme na cyklotrase z Luhačovic smeru Herský Brod a my jedeme až do Brodu, tam budeme odbočovať doľava. Taká celku výživná cyklotrasa, také hubáčiky hore-dole. Ale perfektná. Pekné prostredie, je to také zábavné.
A je super, že to tu je, lebo kedysi, keď sme chodili po tom hlavnom ťahu, už tedy bol ten ťah dosť preťažený. Luhačovice, Uherský Brod. Takže táto cyklotrasa tomu brutálne pomohla. A za chvíľu budeme zjazdovať a kúsok pred Brodom odbočujeme. Tak, sme na vrchole posledného stúpania. Ale to si môže povedať len tu na Katarína. Ja ešte pôjdem domov, takže ja ešte 400 výškových. Ale už len nejakých 6-7 km a sme pri aute. Do cieľa mám 31 km už. Idem sám. Katka v Bánove skončila, tam sme mali auto. A ja teda ešte idem do Nového Mesta na bicykli. Čaká ma jedno náročnejšie stúpanie. Je to stúpanie ku krížiku nad Březovou. O chvíľočku tam budem odbočovať, tak poviem tie parametre, keď tam budem. A potom domov od krížiku na vrchole toho stúpania sa môže rozhodnúť, či to zozjazdujem dole do Stráni a po hlavnej ceste domov, alebo to dám cez Bošácku dolinu. Odbočka doprava Březová 9, Stráni 9, že to je za jedno, čiže už len hore pri krížiku sa rozhodnem. Pôjdem takto dlho okolo toho Jablonového sadu. Aktuálne 3,5 km na vrchol stúpania, 180 výškových. Teraz sa to trošku položí, takže zhruba na pol kilometra si môžem oddychnúť. Po ľavej strane stále Jablonový sad. Ešte minimálny kilometr bude. Paralelne odo mňa asi 2 km tým smerom, kam sa pozerá kamera, je obec Korytná a stúpanie na Dubinu. A ešte za tým ďalším masívom je takisto paralelné stúpanie, čo sme išli, čo má na kamere, keď sme boli na Morave, 170 km z obce Slavkov hore na Hrabinu. Takže tu máme také 3 cestičky. V pozadí sa vypína Veľká Javorina, ale tu na kameru určite nebude vidno. Ešte môžem skúsiť na telefón. Takže tam v diaľi, teraz tu mám 5-násobne priblížené a trošku to vidno, no. Takže tam je Javorina. A my už budeme vchádzať do lesa. Takže stúpanie pritvrdí, na vrchol stúpania 3 km. Som v najprvčom úseku 1,4 do konca 80 výškových. Posledné 2 serpentíny. Vrch je miernejší, tam už to bude fajn. Tak tu sa ešte 3-krát zakrútime a ujdeme hore. Na vrchol stúpania 400 metrov sa odkrývajú krásne pohľady dole do doliny. A už vidím horizont. Na horizonte sa vypína Veľká Javorina. Teraz sa trošku skrýva a je tam. Tak dneska 100% počasie. Tu je spomínaný krížik nad Březovou. Takže tam dole do Stráni. A ja pokračujem rovno do Březovej. Klesám do Březovej a rozhodol som sa teda pre Bošácku dolinu tentokrát.
Slovensko. Nová Bošáca. Para subir al cielo se necesita una escalera larga y otra cosita y arriba, ahí arriba contigo iré. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. A už som prešiel Bošácov. Smerujem do Dolného Srnia. Čiže zhruba 10 km to mám domov. Čiže posledný Brdok, asi 50 výškových. A už to bude potom len stále rovina domov. Priatelia, ja mám v podstate dobojované, už ma čaká len nejakých posledných 7 km z Dolného Srnia do Nového Mesta. Už som prešitý celkom slušne, takže dnes mi to vyjde na 135 km 2100 výškových. Tretí deň po sebe taká ťažšia etapka, 2 gravelovačky, dneska na cestiaku, takže slušné, takže nejakú regeneráciu to bude chcieť. Ale bolo to super. Dneska jednoznačne najlepšie počasie, keď jarné okolo 20 stupňov, vetrik sa dá zniesť, takže paráda. Ďakujem, že ste sledovali až sem. Sledujte nás naďalej. Určite nachystáme nejaké ďalšie pekné výlety a tipy pre vás. Posledné 3 výškové dnešné a zjazdujem do Dolného Srnia. Paráda, že? To okolie. Tak ahojte. Bam, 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 bam.